Akýkoľvek plán, ktorý on hovoril, že má, tak ani jeden nevyšiel. Čiže oznamovali, že teda aké majú základné plány, potom hlavné ciele, vymeniť vládu, neviem čo všetko to tam porozprávali, nič z toho sa nepodarilo, čo chcel. A myslím si, že tak dopadne akýkoľvek plán, o ktorom hovorí. To je naozaj smiešné a na konci dňa povedal to, aspoň v niečom bol úprimný, keď v niektorom z tých vyjadrení pre ruskú televíziu povedal, že on teraz nevidí absolútne žiaden dôvod na to, aby vyjednával o miery, lebo jeho ciele nie sú naplnené. To znamená, keď dnes tu niekto aj u nás na Slovensku hovorí o tom, že treba mier, musíme rokovať o miery a tak ďalej, ako môžeme rokovať o miery, keď hlavný agresor, a vlastne hlavný jediný agresor, ktorý tam je, o tom miery odmieta rokovať. Pre mňa je obrovským zadozučinením to, keď ja dnes prídem súkromne na Ukrajinu a ľudia ma spoznávajú a ďakujú mi, alebo keď sa prevalilo teda tento politický proces, ktorý tu Smer spúšťa voči mne, tak sa mi ozval bývalý minister Reznikov, ktorý sa vyjadril aj pre Reuters, kde povedal, že to absolútne nepochopiteľné správanie a že sa mi ozvali aj vrcholní predstavitelia štátu Ukrajina. Putin môže brať muníciu u rakeťáka Kima na svetového hegemona, je to veľmi zúfale. Však? No tak on samozrejme robí všetko preto, aby dostal čo najviac munície, lebo o ľudský život Putinovi nikdy nešlo. On aj dnes objektívne a reálne stráca približne 1000 vojakov každý jeden deň na Ukrajine, pretože ich púšťa do nezmyselných samovražedných útokov len kvôli tomu, lebo chce počtom ako keby pretlačiť tých Ukrajincov a je mu jedno, koľko ľudí pri tom zomrie. No a na to potrebuje samozrejme aj síce starú, síce nepresnú, síce veľakrát zlyhávajúcu, ale akúkoľvek muníciu, a či tá munícia ide z Iránu alebo zo Severnej Kórey, je mu úplne jedno.